V obchodoch platíme za potraviny rekordné ceny, no slovenskí potravinári a poľnohospodári sú dlhodobo v strate. Cenou nedokážu konkurovať lacnejším potravinám z dovozu a v obchodoch vidíme čoraz menej slovenských produktov. Poľnohospodárom nepomohol ani vstup lacnejšieho ukrajinského obilia do eurozóny, ktoré malo našim územím pôvodne len tranzitovať. Realita je však iná. V porovnaní s obdobím pred pandémiou a vypuknutím konfliktu na Ukrajine si za potraviny výrazne priplatíme. Ceny potravín sa posunuli na extrémne úrovne. V podstate na svetovej úrovni, keď si to pozrieme, tak sú rádovo 50% vyššie. Jednak na to vplývala pandémia, narušené dodavateľské reťazce, nedostatok prepravnej kapacity. Zároveň výrazne narástli ceny energií, hnojív. K rekordným cenám potravín prispeli aj obavy z prerušenia dodávok obilia z Ukrajiny kvôli vojnovému konfliktu. Európska komisia preto umožnila bezcolný tranzit ukrajinského obilia územím členských štátov do tretích krajín. Dnes, kedy tá Ukrajina potrebuje akúkoľvek pomoc, sme urobili dohodu, že my im pomôžeme tú pšenicu, ktorú tradične vyvážali mimo Európskej únie, že im pomôžeme vyviezť do tých krajín, tak aby jednoducho minimálna časť produkcie zostala v Európskej únii. Slovensko musí byť tranzitnou krajinou z toho dôvodu, že niekde hrozí hladomor a niekde to ukrajinské obilie potrebujú. My ho z tohto pohľadu nepotrebujeme. Železničná spoločnosť Cargo Slovakia uskutočnila jedinú prepravu pšenice z Ukrajiny, a to v mesiaci júl, v objeme 685 tón. Jednalo sa o 13 vozňov, z čoho stanica určenia bola Švajčiarsko a Českej republike. Tranzitovala a my vieme, že teda išla z Ukrajiny a neprekladala sa na území Slovenskej republiky. Tú pomocnú ruku, ktorú sme Ukrajine podali, že teda pomôžeme im transportovať cez naše územie pšenicu do ich tradičných trhov, čo je Severná Afrika, prípadne Blízky východ, že tá pšenica bude ozaj len prechádzať cez slovenské územie a nebude končiť v slovenských sýpkach. Podľa našich zistení sa však na Slovensku s ukrajinským obilím už obchoduje. Čo sa týka dovozu poľnohospodárskych produktov z Ukrajiny od vypuknutia toho vojenského konfliktu od nás na východ, tak tieto prepravy sa celkom dobre rozbehli. Skôr z Ukrajiny sa to tlačí, proste tie vývozy sa majú uskutočniť, lebo jednak potrebujú skladové kapacity na Ukrajine vyprázdniť a uvoľniť na novú úrodu. Jednak tie ceny sú veľmi zaujímavé a atraktívne pre európsky trh. Pohraničie ožilo obchodom a s ním aj staré silo v Čiernej nad Tisou, ktoré kedysi slúžilo na intervenčný nákup obilia z bývalého Sovietskeho zväzu. Zahraničná súkromná spoločnosť, ktorá ho kúpila, predáva komodity z vlastnej produkcie, dopestované na Ukrajine. Kým doteraz vyvážali hlavne do tretích krajín, drvivú časť produkcie chcú teraz predať v eurozóne. Teraz sa nachádzame na výkladke širokých vozňov, ktoré prišli z Ukrajiny. Máme tu 48 buniek, silov v kapacite 20 000 tón. My robotujem sečas 2,5 mesiaca. Za 2,5 mesiaca sme priviezli z Ukrajiny okolo 40 000 tón kukurice a 5 tón soje. Plánujeme priviesť aj 6 000 tón pšenice. Predpokladáme, že väčšia časť pšenice ostane na Slovensku. Čas možno pôjde ďalej do okolitých krajín. Momentálne nie sú stanovené žiadne dovozné kvóty alebo nejaké licencie sa nevydávajú. Proste ten obchod je momentálne celkom voľný. My plánujeme exportovať. Pokiaľ bude vojna pokračovať, plánujeme všetku našu produkciu vyviesť cez toto obilné silo do členských krajín. Aj vďaka tomu, že ukrajinské prístavy boli odblokované a umožnil sa export poľnohospodárskych produktov z Ukrajiny na svetové trhy, začali klesať ceny pšenice v Európe. Ono sa to prejaví v tom, že to tempo zdražovania potravín sa spomalí. Tá ukrajinská pšenica je výrazne lacnejšia, čiže pre tých pestovateľov je to zlá správa. Slovensko je v obilí vysoko sebestačné a naši poľnohospodári plánovali predať dopestovanú úrodu doma alebo v okolitých členských štátoch. Teraz to bude väčší problém, keďže ukrajinskému obiliu nedokážu konkurovať cenou. Tá cena bola pred 2 mesiacmi cez 300 eur. Pšenice, hej, pšenica, a teraz je koľko? Teraz je 220, ponúkajú, lebo majú všetku obilinu, sú zasypaní, že aj ukrajinsky. Stačí sa prejsť, prejdeme tu na hlavnú cestu, tu je hlavná spojnica na Poľsku a denne 6-8 kamionov poľských, ukrajinských prejde. Zobilím.
Uvoľnením pravidiel, hlavne teda Európska komisia a Európska únia zrušila clá na dovoz agropotravinárskeho tovaru z Ukrajiny kvôli vojne na Ukrajine, tak sa sem vozia lacnejšie produkty. Sám ste niekde komentovali, že ak by tu vstúpilo to obilie z Ukrajiny, že nebolo by to teda veľmi dobre pre tých našich poľnohospodárov. Samozrejme, že by to nebolo dobre pre našich poľnohospodárov, je požatve. Máme skladové kapacity na maximál. To, čo bolo na produkciu, tak to sme vedeli si aspoň v podstate vykompenzovať tie náklady so sivom a s tým PHM, ktoré sme mali pri rastlinnej výrobe. No teraz to stojí v skladoch a čakáme. My robíme obilie väčšinou pre svoju potrebu, no a máme trochu pšenici, čo chceme predať, zhruba takých okolo 100 tón. No, najčastejšie tu je poľnonákup Šáriš v Prešove, že vraj vozia tam aj Ukrajinci obilie, čo som počul. Nevieme zabrániť, aby sa tá pšenica nedoviezla aj do Európskej únie. Európska únia chce pomôcť Ukrajine. Na druhej strane, čo budeme prísne sledovať, je kvalita ich produkcie. Dovážané produkty musia spĺňať stanovené európske normy a kritériá. Pri vstupe na územie Európskej únie podliehajú v prvom rade rastlinolekárskej kontrole a veterinárnej kontrole. Až po vykonaní týchto úradných kontrol, ak je tovaru povolený vstup na územie Európskej únie, môžu následne príslušníci finančnej správy začať celné konanie. Ukrajinské obilie po vstupe do eurozóny skončilo podľa našich pestovateľov aj v slovenských mlynoch, čo potvrdili aj predbežné výsledky kontrol, ktoré zahájil Agrorezort. Ja som osobne videl tie ukrajinské kamiony. Kde ste videli tie ukrajinské? V tom Kolárove, v tom mlyne? Ako náhle ten tranzit povolili, hneď na druhý deň to boli ukrajinské kamiony. My sme nakúpili nejaké množstvo, veľmi malé množstvo ináč. Kvalitu testovali pred vývozom, testovali tu veterinári, všetky tie výsledky boli dobré, tá kvalita je výborná. Ten tovar je predsedený na európsky trh, už hoci, kde to môžu voziť a predávať. Tam je vojnová zóna, keď im nejak vieme hoci pomôcť, aj tým pomáhame, že nakupujeme nejaké rostlo. Našim dáme vždy vyššie ceny. My sme hneď v polovici júla vyzvali, aj mediálne sme vyzvali aj rezortné ministerstvo pôdohospodárstva, aj samotnú vládu, aby sme zamedzili tomu, že na Slovensku bude končiť ukrajinské obilie kvôli tomu, že môže predstavovať určitý stupeň rizika, keďže nevieme, za akých podmienok bolo presne vypestované. My sme oslovili všetky mlyny na Slovensku, či dovážajú takéto obilie a či ho využívajú. Väčšina z nich deklarovala, že nie. Prebiehajú kontroly, aby potvrdili pôvod obilia. Bereme aj vzorky, jednak obilia a jednak vyrobenej múky, kde stanovujeme čo aj mykotoxíny, radiačné zaťaženie, ťažké kovy, aby sa takáto múka na Slovensku nedostala. Veľmi jednoducho zistíme, či nám ten mlynár alebo teda poľnonákup hovorí pravdu, že či na tých sýpkach má len slovenské, respektíve európske obilie, lebo na Ukrajine platia iné štandardy. A ja som presvedčený, že to nebudú riskovať, že by si kontaminovali svoje zásoby nejakou inou pšenicou. Boli sme podrobení prísnej hĺbkovej kontrole. Výsledky zatiaľ nemáme, ale myslím si, že tie výsledky by mali byť v poriadku, nemal by byť žiadny problém. Netreba zabúdať na to, že my sme súčasť európskeho trhu a to, koľko sa dovezie ukrajinskej pšenice, určuje Európska komisia kvotami. Nedováža sa sem len lacná pšenica z Ukrajiny, ale aj iné komodity, ktoré dokážu okolité členské štáty vyprodukovať lacnejšie. Hlavným importérom sú hlavne Česká republika, Maďarsko a Poľsko. Poliaci k nám napríklad masívne dovážajú jablka. Je to veľmi taký paradox, pretože tie hlavné komodity sú hlavne tie, ktoré my si vieme, alebo za lepších okolností by sme si vedeli vyprodukovať sami doma v dostatočnom množstve. Potraviny z hľadiska európskeho priestoru členských štátov majú voľný pohyb, teda tovar s voľným pohybom, pretože existuje európska legislatíva a každá krajina zodpovedá za zdravotnú bezpečnosť a kvalitu potravín. Voľný pohyb lacnejších potravín v eurozóne spôsobuje, že slovenské potraviny v obchodoch kupujeme menej, potravinári menej vyrábajú a Slovensko sa tak ocitlo na posledných priečkach v potravinovej sebestačnosti v Európe.
Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora robí každý rok taký pravidelný prieskum. Sledujeme tie hlavné obchodné siete. Na základe týchto našich štatistík môžeme povedať, že za napríklad minulý rok bol podiel slovenských agropotravinárskych výrobkov, to znamená tých potravín, v našich obchodoch na pultoch približne 40%. Ďalší fenomén, mazené pekárenské polotovary, ktoré sa v zápäti dopekajú. Ľudia to kupujú, je to lákavé, voňavé, čerstvúčké, chrumkavé. Spotreba toho nahradila 60 000 ton pšenice. To znamená, že to je vlastne možno, že jeden taký priemerný mlyn na Slovensku, to je jeho ročná produkcia. Primárna kvalita v tých západoeurópskych krajinách zostáva v domovských krajinách. Čiže k nám ide už naozaj iba to, čo nevedia spotrebovať a samozrejme takýmto spôsobom sa k nám dovážajú v niektorých prípadoch aj potravinové škandály. Európska legislatíva je postavená na dôvere národných autorít a producentov potravín. Vždy sa vyskytne nejaké porušenie. Najčastejšie riziková krajina je pre nás Poľsko. Je to hydinové meso napríklad. A tie kauzy, ktoré odtiaľ prišli, posypové soli, doplnok mliečného substrátu do keksov a podobne. Môže vzniknúť taký problém, jak bol na začiatku covidu, hej, že zastavili kamiony. Keď to tak podržali dlhšie, že by tie kamiony nejazdili s tými potravinami, tak by sme, neviem, čo by sme jedli. Denne, jak hovorili, že príde okolo 800 až 1000 kamionov s potravinami zo západu. To je dosť. A hovoria, že niekedy za komunizmu sme si boli sebestační vo výrobe potravinov. Tak je to hanba. Všetky ministerstva mali nejakú koncepciu, ktorou deklarovali, že záujem je o rozvoj slovenského agrosektoru, a teda, ktorého súčasťou je aj slovenské potravinárstvo. Ale veľmi málo preto urobili. Treba si uvedomiť, že slovenský potravinársky priemysel má obrovský investičný deficit. Je cez 1 000 000 000 eur. Pretože možno naposledy tu boli eurofondy pred 5 rokmi. Za túto 18 rokov, čo sme tu, tak dobre sme zrekonštruovali túto starú vratnicu, postavili sme predajňu, ale má štálne priestory pre živočíšnu výrobu, aby som mohol byť veľkou chovateľom. Nebol som schopný postaviť ani jednu. Čiže žijem z toho, čo bolo postavené roky dopredu. Pre 30 rokov. A to sú všetky dvory na Slovensku. Podľa mňa niekto im zo západu nadiktuje, dáme nejakú automobilku a vy udržujte poľnohospodárstvo iba na tej úrovni, že by prežívalo a my vám dovezieme všetko. Je pre ministerstvo dôležité, aby sme zachovali celkový počet hospodárskych zvierat na Slovensku, aby sa tie stavy zachovali, aby sme mohli podporiť potravinovú sebestačnosť. My sme vyhlásili výzvy tak pre potravinárov 170 miliónov, aj prvú časť výzvy, tzv. 4.1 pre poľnohospodárov 110 miliónov. Teraz je výzva zhruba okolo 180 miliónov, ktorú teda ešte nepoznáme, že kto úspeje, kto neúspeje, ale je to strašne málo. Hej. Preto vlastne možno, že aj to je jeden z dôvodov, že prečo niekedy nie sme konkurencieschopní, že jednoducho tú štátnu podporu, ktorú očakávalo by to potravinárstvo, jednoducho sa aj niekedy nedostáva. Ďalší paradox, na ktorý poukazujú potravinári, aj skutočnosť, že aj to málo, čo vyprodukujeme, nevieme spracovať. Niekedy sme na Slovensku vyrábali droždie. Dnes na Slovensku droždiare nenájdete. Môžeme si spomenúť na prvú pandemickú vlnu, keď po pár týždňoch sme zistili, že v obchodoch nám začína chýbať droždie. Aká panika nastala v tých obchodoch. Na Slovensku nemáme veľkého spracovateľa zemiakov. Na Slovensku sa napríklad hranolky nevyrábajú. Na Slovensku je strašne málo bytunkov a všetko sa vyváža. Hej, buď to do Poľska, ale v živej váhe. To znamená, my vyvezieme zo Slovenska živý dobytok do susednej krajiny. Áno. Tam ho porazia a vráti sa k nám naspäť. Áno. Keby bola tá podpora taká, jak je teraz niekde na západe, tak by to, verím v to, že aj naši poľnohospodári, čo chcú robiť a robia, tak by to bolo ako vo Švajčiarsku alebo v Rakúsku. Poľnohospodárstvo má zanedbateľný podiel na slovenskej ekonomike. Zároveň je to odvetvie, kde je najnižšia pridaná hodnota, najnižšie platy. Ja nevidím dôvod, prečo by sme to mali podporovať. Radšej tam podporme nejaký IT sektor, nejakú vyššiu pridanú hodnotu. Krizové situácie potrebujú krizové riešenie. Teraz momentálne sa už nebojujeme o to, že by sme mali lacnejšie alebo sebestačné potraviny, aby sme vôbec mali potraviny. My hovoríme, že sme zanedbali až celú jednu generáciu vo vzdelávaní o slovenských potravinách, o tom, aké benefity majú pre naše vlastné
telo pre náš organizmus, ale aj pre prírodu, pre okolité prostredie, pre zamestnanosť. Jeden známy tu chodí a hovorí, že či vidím v poľnohospodárstve svetlo na konci tunela. Ja mu hovorím stále, že zatiaľ ešte nie. A to je celá pravda.